Takže všetky zase pozdravujem, koniec tretieho dňa. Bol to zase jeden z tých ťažších dní, väčšinou ten tretí deň býva taký zlomový, kde sa telo proste začína proste cítiť únavu a všetko začína bolieť, takže každý si to užíval svojím vlastným spôsobom. Boli už aj prvé problémy a nejaké také ľahšie zranenia zatiaľ. Ja som mal tiež dosť ťažký, hlavne večer. Do obeda to bolo celkom dobré, aj po obede som sa cítil celkom dobre, ale večer to už bolo ťažké, už človeka boli všetko, hej, čo ani si nemyslel, že na svojom tele má každý sval, každá šlacha, každá kosť a proste všetko zrazu proste človek cíti, takže každý to asi prežíva podobne. Potom sa to už postupne začína zlepšovať, už tie neskoršie dni sa ako keby telo začína aklimatizovať lepšie. A zhruba po tých 2 týždňoch, ako keby, neviem, čím to je, ako keby prichádzalo telo na nejaký nový metabolizmus alebo nový spôsob fungovania. Dobre, Vasúk dneska sa dá povedať, že prvýkrát behal ako človek, nebehal ako antilopa proste. Aj on, neviem, možno, že išiel opatrnejšie, úmyselne, alebo sa rozhodol, že pôjde trošku pomalšie. Neviem, koľko presne spravil, ale... Pardon, ale išiel teda trochu pomalšie. A Puškár išiel dneska tiež na všetko celkom dobre, potom po obede mal takú menšiu krízu a zase večer to opäť rozbehol naplno. Takže tiež mal veľmi dobré míle nakoniec. Grahák ide takým svojim tým rovnomerným štýlom, kde si udržuje svoju rýchlosť a robí si svoje míle, nedáva sa nejakým niečím moc rozpilovať. Takisto Atmavír, ten tiež dneska spravil 125 kôl do 11. tiež ide to svoje, proste tiež od 11. končí, koľko spraví, toľko spraví. Takže taký správny prístup. Chopin, ten mal tiež také hore-dole, hej, že ráno išiel celkom dobre, potom mal takú menšiu krízu, potom večer už išiel znova celkom priateľne. Arpa dneska mal ťažký deň, a ten tretí deň aj na ňom doľahol dosť výrazne, veľkú časť dňa chodil a odchádzal teraz skôr okolo 11. a spravil niečo cez 90 kôl, ale proste hlavne nechcel to moc tlačiť ďalej, pretože cítil, že potrebuje sa spamätať trošku, že doľahol to na ňo trošku viacej. Anand Lahari si ide svoje, tiež ide veľmi dobre. Má tie svoje niekoľko tých kratších prestaviek a dneska končil tiež čestne pred polnocom. Pred polnocom má spravo 120 kôl. Na konci tie posledné kôla už celkom bežal, aby to stihol. Sarvagata, ten išiel, stále ide takým pomalším. Ide dobre, ale proti tomu, čo išiel minulý rok koncov, tak samozrejme to je zatiaľ neporovnateľné, ale to je ešte stále, v podstate závod ešte ani poradne nezačal, tretí deň sa nedá povedať, že by ešte sa niečo začalo výrazne diať, takže sa tiež dostáva do toho pomalšie, čo aj on priznal, že to je jeho spôsob, presne ako minulý rok, takisto na začiatok mal slabší. No Pradip, ten mal dneska problém s kolenom, ako mi vravel, že vlastne po obede musel kráčať, pretože mal nejaké bolesti v kolene, ale vravel, že už k večeru sa to zlepšovalo a dúfal, že zajtra už by mal ísť naplno. Stuti išiel dneska tiež, myslím, že išiel lepšie ako včera. Nevidel som ho tak často, išiel podobným tempom, ako som išiel ja, takže sme sa moc nestretávali, ale išiel myslím celkom dobre. Baladev spravil svojich, povedal by som, mystických 114 kôl, tiež tesne pred 11. už vlastne tretí deň za sebou 114 kôl. Tiež si ide to svoje tempo, má tie 4 prestávky, že stále má ešte ako celkom dobrú rezervu. Nechce to nejakým spôsobom tlačiť, nemá v podstate ani kde, lebo zatiaľ mu to ide celkom dobre. Takže nechce to preháňať, čo je ako dosť rozumné. Ja som mal nakoniec 124 alebo 125 kôl, tiež tesne pred polnocou som to dorazil. Bol som s tým spokojný, bol to ťažký večer, ťažký deň. Teraz sa rýchlo spamätať z toho a zajtra nás čaká, asi bude prvýkrát taký horúcejší deň, aj keď dneska bol tiež
to obeda bolo zamračené, ale po obede sa vyčastilo. No. Proste vyšlo slnko, bolo teplejšie a večer sa trošku ochladilo, nebolo to už tak, jak predchádzajúce dni, takže bolo teplejšie. Zajtra už čaká nás cez 30 stupňov, takže to bude prvýkrát taký horúcejší deň, uvidíme, ako to bude na nás plývať. Predsa len je to začiatok závodu, ešte sme neúplne na to aklimatizovaní, takže sa musíme nechať prekvapiť. Čo sa týka nejakých pripomienok, čo som dostal niekoľko mailov, tak sa sťažovali, že nevidno na mne mimo dobre na oči, že by som to mal nejako ináč osvietliť, ale to bude problém, pretože je tu jedna lampa, ktorá je hore na streche, teda na plafóne a tá osvetľuje to, čo osvetľuje, takže oči mi jasne neuvidíte. Takže to, čo vidíte, to je jediné, čo uvidíte. Ostatné maily, nemám moc času ich ani odpovedať na ne, samozrejme, ani pravdu povedať, ani moc všetky čítať, všetko si samozrejme prečítam asi po závode, alebo keď mi ostane niekedy večer nejako viac času, zatiaľ sa nehnevajte, keď vám na to neodpoviem, alebo nebudem mať moc na to času. Takže to je asi zatiaľ všetko.